Lado Prekov, Martin Behro, Peter Janto, toto sú borci, ktorí poznajú svežo v Oklane, pretože sa tu predstavili aj 2012. Ale teraz je tu nová súťaž, nová výzva. Mnústvo z odbory na trati. Trináctka to nebola! 14-12! Napravo výsledný čas a rýchlejšie ľavo. Krásnych 13-82. Dámy a páni, Rusov zo zbory, tak ako ich poznáme z videí na YouTube. Videli sme ich naživo vo Svežove. Krásny 14. Zasa návšteva zo Slovensko-Moravskej asijskej ligy. Zbora je na trati. Rekord trati vo Svežove stále patrí, ale potrebujeme ho prekonať. Ako to dopadne? Je to tam! Je to tam! 13-ka padla! 13-81 na ľavom terči! Je to normálne! Toto je Zbora! Dámy a páni, nech sa páči! 13-kový čas je na svete! 13-81 a 13-80! Družstvo zo Zbory ukázalo svoju kvalitu!